Hasičský šport začína mať v Maduniciach v Lohoveckom okrese svoju tradíciu. Dôkazom toho bola aj nedávna súťaž o pohár starostky a naša kamera bola pri tom. Málo kto zrejme vie, že Madunická základná škola Jána Holého sa môže pochváliť modernou tartanovou bežeckou dráhou. Otestovali si ju aj mladí hasiči zo širokého okolia. Práve tam totiž domáci zorganizovali hasičskú Madunickú 60-ku. Zatiaľ nikto z nášho západoslovenského regiónu neusporiadal podobnú súťaž, tak sme chceli trošku prebrať tieto 60-ky aj na západnom Slovensku, tak sme vymysleli, že spravíme také náborové prvé kolo, nultý ročník, kde sme oslovili zbory, ktoré pôsobia v ligách a takisto, ktoré ešte s týmto skúsenosti nemajú, tak sme dali všetkých dokopy a tu si dnes zasúťažili. V budúcom roku by sme sa chceli uchádzať už o zorganizovanie kola celoslovenskej ligy v hasičskej 60-ke. V súťaži, v ktorej sa snúbi rýchlosť, šikovnosť, technika a pohotovosť, predchádzal spoločný tréning. Akákoľvek súťaž takýchto mladých hasičov, alebo teda my ich voláme mladí hasiči, ale sú to vlastne deti, si myslím, že je veľmi zmysluplné vyplnenie voľného času. Deti, jednoducho odtiahneme tie deti od tých počítačov, odtiahneme deti od vysedávania doma a sme veľmi šťastní, že sa nám to darí v takomto rozsahu, v akom to je. Máme deti od tých najmenších 4-5 ročných až po svojím spôsobom dorastencov, ktoré sa nám zúčastňujú takýchto súťaží. Súťažiaci boli rozdelení do 5 kategórií podľa veku. Na 60-metrovej dráhe prekonávali bariéru a kladinu. Samozrejme, k slovu sa dostala technika práce s hasičskými hadicami. Ja som nadšená dnešnou akciou, ktorú pripravil dobrovoľný hasičský zbor Madunice a priznám sa, že keď ma oslovili, tak som najprv váhala, lebo som si nevedela predstaviť, o čo vlastne ide. Ale keď som teda sa dozvedela, že je to súťaž detí, tak samozrejme pre deti všetko. Hasičský šport má v Maduniciach už svoju tradíciu. Už tretí rok tam s podporou obce Madunice a PSA Peugeot Citroën fungujú dve družstvá mladých hasičov v kategórii dievčat aj chlapcov. Okrem regionálnych súťaží sa tamojší mladí atléti zapájajú aj do celoslovenských líg, akými sú Slovenská liga a Stredoslovenská liga v behu na 60 metrov cez prekážky. Baví ma to, chodím už sem rok, je to úplne super. A dúfam, že to neskončí u nás. Najhoršie pocit je asi, keď padajú hadice a začne fúkať. Ja som spadol, tak som to potom opravil a som dostal druhé miesto. Aj tu sa ukázalo, že aká je tá činnosť hasičského zboru rôznorodá a pritom veľmi dôležitá. Som im neskonale vďačná, sú to šikovní, schopní ľudia, vždy ochotní pomôcť a to si veľmi vážim a veľmi cením. Pre západoslovenskú televíziu Andrej Valner a Peter Horňák.